osôb tento konkrétne Arjen zahral veľmi v neviem už koľkých partiách presne ako zápasu o titul majstra sveta Kamských Topalov. A zaujímavé bolo, že hrali to obidva ako vlastne a hrali či jednými ako ten zo strojec FPS G6. Takže verili tomu, že či jedný toto má veľké šance na alebo minimálne akože tá pozícia drží otvorený, tak vidíme ako Tomáš. A viem, že veľmi, on veľmi rád ako hráva tieto pozície bielými. No proste videl som krát, že mu to vyhovuje pozíčne. 7, dám aj G3, to je taký klasický plán, ako vlastne keď už čierny nemá toho beloplného strelca, tak vie, si môže dovoliť zahrať G3, vlastne jedna z ďalších, akože povedzme zatiaľ. Môže toho strelca dať na G2, ale ani nemusí a dokonca niekedy hrajú aj radikálne celkom, že F4, nie je to G1, alebo túto hneď, alebo možno si to pripravie. Dáma C2 zatiaľ vlastne. Čierny tu zaujímavé odovzdal dvojicu strelcov. Dá sa určite aj tak hrať, chce zablokovať, on si má konkrétny nápad, jazdec E4. Chce tú pozíciu zablokovať maximálne a tú dvojicu strelcov tým aspoň trošku znehodnotiť. A je samozrejme naopak budem musieť ako sa snažiť otvoriť tú pozíciu časom, takže vidíme komu čo kde zvyhovať. C5 aj veľká rošáda, tak zatiaľ čierny zatiaľ ako na úkor, ja som mi ako skákal, ako, takže zatiaľ sa ako trošku zanedbal ako vlastne aj ten daj toho svojho kráľa, ako, takže Vieri sa snaží hneď otvoriť ako vlastne centrum. No a čierny zase pokračuje tie parkouru, akože jazdec G5 teraz. Donutí bieleho nejakým spôsobom sa vyjadriť, ako E5 samozrejme sa nechce a musí zobrať pravdepodobne. Strelec D2, strelca prevedol vlastne z B4 na lepšiu pozíciu trošku. No ale čierny, že mi nejako stojí to moja malá rošada. Tak samozrejme aj veľká rošada, ako bola veľmi nebezpečná, podá ma A4 veľké problémy. No zaujímavé, ako zaujímavé rozhodnutie, ako vôbec sa čierny nebojí, ako, takže to som hral to celkom odvážne, ako aj čo to záležil veľmi náročne pozične, takže vidíme, ako, či sa mu to podarí ako ustať, ako sa len tak jazdec ide na G5, takže teraz trošku ako vyprovokoval. Aha, tak to sa ako čiže to je až také, H4, jazdec H7, no čo ja viem, akože ak mi nič brutálne nehrozí, tak by som určite nechcel jazdca z E4 dať na H7. Určite by som sa ho pokusil ako nejak udržať. Napríklad napadá, že ja neviem, dáma D5 teraz. Mne viac určite páčilo ako dáma D5. Povedzme kráľ B1. Nejaké jazdy D7. Do úvahy D6. To je D6, ja som pravdepodobne, ale nechom nejaké väže všetky. Ja mám taký náhľad, že chcem odosť, akože to pešiaka obetovať, alebo dať, ako tú väžu možno postať na H6 dokonca. Alebo na D6, ako, keby, že pešiaka možno aj obetovať, pretože len ten strelec aj bežiak na D4 nie je až taký dobrý, ako, takže možno že bude mať určitú kompenzáciu za to, čo ja viem, či to celé nejako to prípada trošku nadelnejšie, ak ja sa len na H7. Takže už vidím, že strelec stalo jazdec D5 teraz. Veľmi zložité, akože zložitým spôsobom ako dostáva toho jazdca jedného na D5 a zatiaľ. Z posledných 5 ťahov ako spravil, ako tým jazdcom, ako tak neviem, či tá pozícia to vydrží. Tak logicky, keď má tu dvojicu strelcov a jedného na E5 ako veľmi nepríjemného, tak musí otvoriť G, aby sa dostal k
kráľuje ako čo najrychlejšie a nie, no podľa mňa ako čierny stratí až ako priveľa času tým. Ja som ako z E4 na F6 a tak ďalej, ako, takže nemalo by sa to vyplatiť. No Likavský, toto tie jazdci, ako to vyzerá, že už rozkákali, ako trošku. Čiže už ako to vyzerá. No a jeden už ako naozaj teraz ukončil svoj trip. Svoj trip, akože taký, akože, ktorý tým jazdcom, akože tam on, taký fantastický. Ako, akože možno kvôli tomu toho strelca chcel odovzdať, ako aby mohol ako potom ja sa ako niečo skúšať. Akože pešiak viac, štúrky vlastné problémy. Asi veľmi ťažko riešiteľného plánu, ako typu dáma D6 teraz vyjeli zahrať a ďalšie piano, alebo vyzerá, že asi ako to bude je koniec. To ako to máš rozmýšľať? Že na 6 bude dáma D7? Tak to môže zvukať, ale dáma D6, akože kam ako tri trapičako, alebo dáma G7, no. Môžu dáma D6. Neviem, či nie je tam nejaký variant, že po veža, a tak zobral pešiako. Tak pešiako máš teraz? No má bere G5 možno, alebo tak to sa mi nechce vedieť, čo môžem mať, ako no. No ale nie tam má. Bude určite. Taký na pár ťahov. Veža H8, no však to vyhralo. Veža H8, kráľ F7 a dáma E8. Kráľ F6, veža F8 a zobrať. Prečo veža H8? Možno dáma F8, kráľ F7, a teraz veža F6, možno dáma F6. Možno aj G6, to je asi celkom jedno. Len akože sa mi zdalo, že zbytočne ako trošku strácal som času. Veža C2 určite akože jeden z možných ťahov, možno aj veža E2 ako vyhrával, ale tuto v podstate ten kráľ je tak slabý, akože ten na vlastne veža C2 už priamo. Nemá čierny, akože nemá obec. Dáma B7 je iné, alebo niečo také. Tak dostane dáma F8 však a veža G2 napríklad. To je... Lebo dáma F6 však, veža G2, to je...